Drobné nehody spôsobujú najviac problémov. Nebaví vás kvôli každej maličkosti vyťahovať veľký vysávač. A pri niektorých veciach to jednoducho ani nestojí za tú námahu. To, čo potrebujete, je Livington Pocket Vac. Akumulátorový prenosný výkonný vysávač, ktorý je taký kompaktný, že prácu zvládnete rýchlejšie a ľahšie ako kedykoľvek predtým. Je presne taký všestranný, ako potrebujete, aby ste mohli bleskovo vyčistiť aj tie najmenšie, ťažko prístupné miesta a pritom sa zmestí do jednej ruky. Pocket Vac váži menej ako 0,5 kilogramu a je vybavený dobíjacou lítium-jónovou batériou s dlhou životnosťou. Čistá kuchyňa, žiadny problém. Otravné zvieracie chlpy, žiadny problém. Ťažko prístupné miesta, žiadny problém. Z Livington Pocket Vac zvládnete úplne všetko. Od neporiadku k čistote počas niekoľkých sekúnd. Objavte silu Livington Pocket Vac. Je praktický a zároveň vysáva tak dlho, že už za niekoľko sekúnd zmizne všetka špina. Nezáleží na tom, či ide o zvyšky z remeselných prác alebo o nehodu po neposednom domácom maznáčikovi. A uložiť Pocket Vac je potom už iba hračka. Teraz však prichádza senzácia. Pretože práve v tom Pocket Vac triumfuje nad konkurenciou. Stačí nasadiť nadstavec na fúkanie a ten sa premení na výkonnú vzduchovú hubicu, ktorá počas niekoľkých sekúnd vyfúka prach aj z tých najtesnejších štrbín. Hudobné nástroje, detské hračky, lampy, všetko vyčistíte v priebehu niekoľkých sekúnd z Livington Pocket Vac. Vďaka týmto rôznym nástavcom konečne dosiahnem do všetkých škár, kam som sa predtým nedostala.